30 rokov po kúpe prstenia za 13 dolárov si žena uvedomí, že bola podvedená. Pozrela sa na ženu a nemohla uveriť tomu, čo práve povedala. Myslela si, že odhad sa pravdepodobne pomýlil. Žena nebola nikdy v takejto situácii a mala podozrenie, že ani odhad sa. Netušila, kam sa má obrátiť, ale to, čo jej povedali ďalej, jej zabezpečilo obrovský honorár. Neznáma Londýnčanka bola na týždennej prechádzke po bolšom trhu na západ od mesta, kráčajúc popri rôznych stánkoch. Všetko vyzeralo dosť staré a opotrebované a len s pár dolármi vo vrecku sledovala svoj nákup, aby mal aj patričnú hodnotu. Keďže videla na jednom zo stojanov náhrdelník, nemohla si nevšimnúť, ako sa jej v kútiku oka leskne obrovský prsteň. Otočila sa k prsteniu a vedela, že ju k nemu priviedol osud. Žena, ktorá na svoju žiadosť zostáva v anonymite, si chcela zaobstarať niečo krásne a luxusné. Aj keď vedela, že to vyzerá ako niečo, čo si nikdy nemôže dovoliť, chcela to, pretože to pre ňu znamenalo viac ako len kopu haraburdia. Zodvihla prsteň a chvíľu sa naň pozerala, no potom sa zdalo, že niečo nie je v poriadku. Napriek tomu sa cítila k prsteňu nevysvetliteľne priťahovaná. Prsteň ležal na držiaku, ktorý mal neuveriteľnú veľkosť, rovnako ako kryštaľ. Celý kúsok vyzeral ako šperk z rozprávky a žena vedela, že ho musí mať. Bol to šperk, ktorý nielen milovala z celého srdca, ale poslúžil by jej aj ako pripomienka toho, že ak bude dosť tvrdo pracovať, kúpi si jedného dňa skutočný diamant. To však ešte netušila, že sa čoskoro všetko zmení. Žena dokončila svoj nákup a minula posledných 13 dolárov na tak neuveriteľný kúsok. Odvtedy nosila prsteň každý deň a všade kam len mohla. Roky plynuli a talizman bol stále po jej boku. Keďže bola skromného pôvodu, veľa iného nepotrebovala a tak si nechala prsteň blízko seba. Cítila sa s ním ako princezna a to aj po 30 rokoch. Jedného dňa však zvláštny výlet do obchodu s potravinami obrátil jej život na ruby. V jedno pekné popoludne po práci sa žena zastavila v nedalekom obchode s potravinami. Vzala si všetky potrebné veci, ktoré nakúpila a zamierila rovno k pokladni. Počas čakania v rade si nemohla nevšimnúť cudzinca, ktorý sa jej pozeral úprene na ruku, konkrétne na prsteň. Myslela si, že je to veľmi zvláštne, ale snažila sa svoje myšlienky zahnať a pokračovala v čakaní, kým na ňu príde rad. Nevedela však, že neznámy, záhadný muž ju nespustí z dohľadu. Muž sa neprestával pozerať na jej prsteň a žena sa začínala cítiť nepríjemne. Nakoniec prišla na rad aj ona, rýchlo zaplatila za svoje potraviny a zamerila von. Stále si všímala pohľad muža, ktorý sledoval každý jej pohyb. Žena začala byť podozrievavá, bála sa najhoršieho a vtedy si všimla, že ju neznámy muž stále sleduje. Ale čo tento muž chce a ako by sa ho mohla zbaviť? Žena sa rýchlo ponáhľala k svojmu autu a uvedomovala si, že ju muž stále sleduje. Snažila sa ho udržať v perifernom videní, kým sa pokúšala stratiť v dave, no muža sa nevedela zbaviť. Zaujímalo ju, čo od nej chce, alebo je len paranoidná. Potom sa hranica medzi ňou a ním uzavrela a ona cítila jeho prítomnosť priamo za sebou. Otočila sa, ako by ho konfrontovala a potom jej povedal niečo, čo ju úplne oslepilo. Záhadný muž ju sledoval, pretože ho upútalo niečo na jej bižutérii. Následne sa spýtal ženy niečo, čo ju nechalo v neistote. Sledovaním paniky na tvári ženy a so svojimi uprenými očami, ktoré neprestali sledovať jej prsteň, sa muž rýchlo spýtal, či by jej nevadilo, keby sa na jej prsteň pozrel bližšie. Nevnímajúc, že ju muž tak drzo oslovil, mala žena podozrenie z podvodu a tak ho odmietla a ponáhľala sa domov. Žena nosila svoj prsteň každý deň, no jedného dňa sa ponáhľala a zabudla si ho nasadiť. Stalo sa pre ňu rituálom zobudiť sa a nasadiť si prsteň na prst. Avšak v ten deň bola nervózna, aby nezmeškala a tak sa ponáhľala obliecť, vyšla von z dverí a prsteň si zabudla nasadiť. Prsteň bol pre ženu taký neuveriteľne cenný, že na ďalšej zastávke vystúpila a zamerila späť do svojho domu. Nemôžem uveriť, že som ho nechala doma, pomyslela si a navyše potom, čo bola taká paranoidná z toho muža v obchode s potravinami. Keď stúpala po schodoch do spálne, bolo prvou myšlienkou hľadať prsteň tam, pretože si ho tam vždy nechávala. Prsteň tam však nenašla. Žena si pomyslela, že si mala dávať väčší pozor. Jej pocit jej vravel, že na to mužovi bolo niečo zlé. Oči ženy sa rozšírili, bola z celej situácie veľmi nervózna a v strese a kvôli tomu, aby našla prsteň, obrátila svoju spálňu hore nohami. Nemohla nájsť svoj drahocenný prsteň, ale potom si zrazu na niečo spomenula. Keď vošla do kúpeľne, našla tam svoj prsteň. Prsteň ležal masívne veľa umývadla v celej svojej kráse.
Žena ho tam položila s tým, aby si pripomenula, že si ho má znova nasadiť po umytí zubov, ale v ten deň to neurobila. Žena sa snažila zaplatiť svoje účty, čo nebolo žiadnym tajomstvom, no jediné, na čo stále myslela, bol ten zvláštny muž, ktorý mal o jej prsteň skutočný záujem. Zdalo sa jej, že jej kryštálový prsteň môže mať podľa správania muža nejakú hodnotu. Komu to patrilo, pomyslela si. Stretnutie s neznámym mužom jej stačilo na to, aby vzala prsteň do Sotheby v Londýne. Možno by tam mohli odpovedať na jej otázky a uveriť jej obavám. Žena premýšľala, či nepatril prsteň niekomu slavnému. Prsteň bol starý a striebro zašle a navyše na ňom bolo veľa špiny. Ale aké tajomstva skrýval? O pár nepokojných dní neskôr žena konečne spoznala ohromujúcu pravdu. Napätie bolo vražedné a zrazu prišiel pocit hrôzy. V Sotheby povedali, že si prsteň nechajú niekoľko dní, aby na ňom vykonali nejaké testy. Potom zlatníctvo v Sotheby potvrdilo pravosť kameňa. Nakoniec sa ukázalo, že prsteň mal 26 karátov, bol z bieleho diamantu v tvare vankúša a pochádzal z 19. storočia. Žena nemohla tomuto tvrdeniu uveriť. Myslela si, že sa určite pomýlili. Ako mohla celý ten čas nosiť prsteň takej hodnoty? V Sotheby mali všetky odpovede. Jessica Windham, ktorá mala na starosti oddelenie aukčných šperkov, vysvetlila, že prsteň s takouto hodnotou pravdepodobne vlastnil niekto z kráľovskej rodiny v 19. storočí. A keďže rezanie diamantu bolo mierne matné a hlbšie ako dnes, mohlo to ľudí oklamať, že nejde o pravý kameň. Vďaka starému štýlu rezania a starožitnému tvaru vankúša sa svetlo neodráža toľko, ako by sa odrážalo od moderného rezania kameňa. Frézy pracovali na tom, aby ušetrili celú váhu, namiesto toho, aby to bolo čo najbrilantnejšie. Starožitný tvar a starší štýl zamaskovali jeho skutočnú brilantnosť po všetky tie roky. Pokračovali tiež vo vysvetľovaní, prečo im trvalo tak dlho, kým bol prsteň overený a ocenený. Potvrdili, že to bol skutočne diamant. Prsteň testovali s Gemologickým inštitútom Ameriky a potom určili cenu, povedala Jessica Windham. Jessica Windham neidentifikovanej žene povedala, že prsteň môže stať až $350,000 a ak by sa drážil, mohol by sa predať aj za $450,000. Vedúci v aukčnom dome pokračoval vo vysvetľovaní výbrusu kameňa. Pravdepodobne preto to znamenalo, že sa prsteň neleskol a navyše bol celý špinavý. Nikto by si naozaj nemyslel, že je skutočný. Prišli s myšlienkou, že by mohol byť prsteň skutočný, ale nikto nemal ani poňatia o jeho hodnote. Keď stála žena na blšom trhu, vedela, že sa prsteň leskne. Práve to upútalo jej pozornosť, ale možno bol prsteň určený pre ňu. Žila život od výplaty k výplate a práve haraburda inej osoby bola jej pokladom a zmenilo jej to život. Prsteň bol následne poslaný do aukcie a predal sa za úžasnú sumu $656,000. Nie len, že táto aukcia prsteňa neznámej žene z Londýna značne uľahčila život, ale konečne vedela, že bola celý čas princeznou. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.